What's up? Vítaj pri ďalšej časti Československej BMX Show v spolupráci BMXshow.sk. V dnešnej časti si povieme niečo o pegách, o gardoch, ako fungujú, čoho sú vyrobené. Pegy si už určite videl, to sú také tyčky na boku bicykla. Máme dve typy, alebo dve druhy týchto pegov. Tiež si prešli nejakou evolúciou tým časom. Pegy rozdeľujeme na kovové pegy a plastové pegy. Pegy môžeš využiť v každej podstate kategórii BMX, či je to street, park, dokonca aj na dirte, keď máš nejaký park postavený, ktorý má prekážky, kde môžeš využiť pegy, tak aj na dirte môžeš dokonca využiť pegy. Máme tu aj flatland kategóriu a tam sa takisto používajú pegy, pretože keď si videl, čo robia flatlandisti, to sú takí bikery, čo tancujú na bicykloch a oni majú trošku iný druh tých, alebo iný typ tých pegov, stupačiek. To sú také trošku viacej drsnejšie, majú nejaké prúžky a potrebuješ mať dobrý grip, aby ti v podstate tá noha držala. Kovové pegy sú najstaršie, najvyužívanejšie, prevažne na strite. Sú vyrobené z pevného materiálu, ktoré vydrží poriadny damage. Na strite sa nachádzajú rôzne prekážky, či je to tyčka, múrik, alebo si len chceš tak nejako začinkovať o zem. Každá firma si tie pegy robí vlastným štýlom, čiže robí nejaký ten vlastný dizajn, vlastné logo si tam nahodí, robí rôznu hrúbku toho materiálu. Ten základ je stále stejný, že je to valec, len v podstate sa tam robia ešte nejaké drobné úpravy. Napríklad staršie pegy, čo som kedysi vozil, tak mali dokonca vyvrtanú tu na dierku, na maličký imbusový šrub. Potom si to vlastne dal do vidlice a tá pega sa ti nepretáčala. Pegy sa zvyknú dosť často pretáčať, takže niektoré firmy si vymysleli vlastné patenty, aby sa tie pegy nepretáčali. Ešte predtým, než boli vyrobené takéto pegy, ktoré sa montujú na osku, tak tie prvé BMXy, čo boli ešte kedysi dávno v Kalifornii, v USA, keď to vznikalo, tak vlastne pegy boli namontované z profilu a z boku na tej vidlici, vlastne slúžili ako stupačky. Takže si tiež tak nejak tancoval na tom bajku, až po čase sa z nich stalo to a začali sme na nich grindovať, byť tieto finty, frandy. Ľudia zistili, že potrebuješ vyvinúť pri takýchto pegoch oveľa viac energie, oveľa viac sily, aby si dokázal dať nejaký trik, tak postupom času sa začali vyvíjať plastové pegy. Niekto vozí kazetu, niekto vozí free coaster, ale pegy v podstate sedia na každom type osky, tam sa nerobia rozdiely. Podstatné je len to, odmerať si správny ten priemer, aby ti to vošlo na tú osku. Jediné, v čom plastové pegy nenahradia kovové pegy, je chink. Kovové pegy ti zase vydržia dlhšie, pretože nemusíš meniť plastové obaly, ale zase tu je výhoda, že majú ľahkú váhu oproti tým kovovým, takže začali špekulovať rokmi, že ako to vylepšiť a vylepšiť, tak skúšali rôzne varianty tých plastov a myslím si, že teraz už sme na tom tak, že ten plastový pek v podstate pri tom grindovaní ti vydrží kľudne aj 3-4 mesiace bez problémov, bez toho vymenenia. Jasné, keď máš nejaký murik a má veľké hrbolky alebo nedostatky, že v podstate sú tam diery a prejdeš s tým plastovým pegom potom, tak jasné, že to zničí. Tam by som radšej skôr odporučil tie kovové pegy. Chalani z BMXshow.sk nám poslali pár týchto plastových pegov, aby sme si mohli ukázať, aký je v nich rozdiel. Tak napríklad v pravej ruke držím Odyssey plastový peg a v ľavej mám Federal plastový peg. Priemer Odyssey pegy je oveľa väčší ako tej Federal a dokonca aj dĺžka. Je tam rozdiel nejak 1,5 cm až 2 cm, by som povedal. Napríklad dlhé pegy sú dobré v tom, keď sa učíš grindy, stále ti to nejako padá, v podstate ten 1,5 cm ťa väčšinou zachráni. Veľmi dobrý príklad je Crooked Grind. Z jednej strany máš pegu, z druhej strany raily máš pegu, grinduješ to do kríža. Tak ten 1,5 cm ti celkom pomôže, keď sa učíš ten trik. K tomuto dostaneš takúto redukciu na 10 mm osu. Takže aby si si mohol dať peg dopredu, na osku si dáš tento valček, vnúka do pegy a zo 14 mm pegy máš 10 mm. Tento Kalt Butter je čisto len plastový obal napríklad a potom sa dáva na to kovové telo a vtedy ti vznikne ten komplet plastový pek. A dokonca napríklad nejaký ten G-Sport značka, tak oni majú v podstate celoplastový pek bez kovového vnútra a len na konci, kde sa to vlastne uchytáva o vidlicu a o náboj, máš vlastne kovovú vložku, asi nejakú takúto veľkú, centimeter, centimeter a pol, by nerozpučilo ten plast, tak aspoň tam musí byť nejaká taková vložka. Dokonca, keď si nevedel, tak máme aj mikropegy. Tie mikropegy, bohužiaľ tu na nemám, lebo neviem, či sú dostupné na BMX Shope, som sa na to nejako nepozeral, ale mikropegy, keď ešte ja som začínal, tak vtedy to začalo nejako frčať a sú to také malé šrubky, v podstate 2 cm, ako keby matice, ktoré dáš na osku a vznikne ti z toho mikropegy.
Micropack. Keď jazdím street a používam Peggy, potrebujem si chrániť aj svoje náboje, špice, dráty. Aby som to toľko nemusel opravovať, centrovať, tak na to používam Hub Guardy. Hub je po anglicky náboj a guard je ochrana, čiže ochrana náboja. Gardy takisto ako Peggy môžeš používať dopredu, dozadu, na driverovú stranu, na non-driverovú stranu, kovové gardy, plastové gardy, čiže je tam široké spektrum toho, čo môžeš využiť. Rozdiel medzi hliníkovým a oceľovým je taký, že ten hliníkový je mäkší materiál, čiže keď grinduješ muriky alebo tyčky, tak dosť často môžeš vidieť, ako tam máš nejaké zarezy, časom sa ti to opotrebúvava. Sice má ľahšiu váhu oproti tomuto oceľovému, ale takýto oceľový gard ti vydrží 2-3 sezóny úplne v pohode. Keď nejak extrémne veľa negrinduješ, tak ti to môže vydržať dokonca aj celý život, si myslím. Plastový gard sa ti rýchlejšie opotrebuje, ale takisto ako pri plastových Pego, je to komfortnejšie pri tom grindovaní, je to viac smooth, lepšie sa z tých grindov vyhadzujú otočky, rýchlejšie a jednoduchšie sa naučíš tie grindy a nemusíš zase používať až toľko vosku, čiže keď ideš na street, niekam do ulic, niečo natáčať a zabudneš si doma vosk, tak nemusíš sa zase až tak strachovať, keď máš plastové gardy a plastové Pegy, pretože pôjde ti to ako po masle. Vždy, keď si budeš vyberať svoj guard, tak si najprv zistí, aký máš typ náboja a či je kompatibilný ten guard s tým tvojim nábojom. Keď sa netrafíš alebo nenájdeš správny plastový guard na svoju nábu, tak môžeš v podstate sa aj vynájsť, že to nejako obrusíš a to tam nasunieš, že vydrží to tam, ale je možné, že sa ti to bude krútiť. Takže radšej by som pozorne na e-shope pozeral, že ktorý guard, ktorým nábojom vlastne je kompatibilný. Aj toto je celkom dobrá voľba ako guard, v podstate grinduješ iba ten spodok, ale zase tento guard sa nenasadza na náboj znútra, ale zvonku. Takisto musíš si dávať bacha na to, že či je 14 alebo 10 tá oska. Toto je značka G-Sport. Keďže využívam na streete 4 Peggy, tak si potrebujem chrániť aj reťaz, aby som ju neroztrhol. Na to slúžia gardy na driverovú stranu. Mám tu dva typy gardov od Federalu napríklad, ktorý ide na driverovú stranu. Má len tú vložku, takže to len vlastne nasunieš. Malo by to byť hneď kompatibilné s tým Federal nábojom. Toto je zase Rand Guard a má tu konus, takže kúpiš to takto aj s tým konusom. Zo svojho náboja dáš starý konus dole a tu nám máš nový konus, ktorý sedí do tohto gardu a potom to už len našrubuješ na tú driverovú stranu. Gardy od G-Sportu z veľmi pevného plastu, ktorý si myslím si, že nezničíš, aj keby si veľmi chcel. Vyzerajú trošku inač, majú inší tvar, lebo keď si všimneš, tak sú takéto väčšie, tieto sú menšie. Tieto gardy sa prichytávajú s SK páskami o špice. Tento gard ti chráni tieto obruby, ktoré máš na náboji a cez ne idú špice, dráty. Keď grinduješ nejaký rail, tak tu navidíš, že v podstate keď naskočíš, tak hneď sa ti to zošmykne dole, aby si si nezničil ten náboj. Dúfam, že ti tieto informácie o pegoch a gardoch pomohli, takže hor sa do ulic, poďme, kto má, že ten jede. Čau, vidíme sa pri ďalšom videu.